Poznám, len je jeden tón. Kam sa hrabe Scatman John. Áno, Scatman. Môj milý, verte tomu, raz dotáhnem to na Madonu. Povedali chlapci z roty, že mám hlas jak Pavarotti. Sme slavici na ulici, nespievať to nás ničí. Váš aplaus je pre nás krásna odmena, odmena. Za malú chvíľu budem v Markíze, mám ti to odkázať. A bude spievať. Hello, ladies and gentlemen. The trending tune you I'm loving today. I'm loving. Jeho kolega Dodo Dubán. Crazy for me. A Barbara Haščáková. Summer days drifting away to the summer night. For me? Tell me more, like the three other cars. Ja nemám slov. Tak toto je odborná porota. Toto je deň, ktorý nám dal Pán. Dohodnoť. Tak. 9 plus 8 plus 6. je koľko? 23. 23. Konečne. Nebolo to ľahké. Ako hodnotí? Dobre, Gogi. Barbara! I love Dodo you, Barbara. Dubán 8 bodov, Barbara 10 bodov, Ivo Gogál 9. Prečo? No musím si nechať nejakú rezervu ešte. Nemôžem sa vystrieľať hneď na začiatku. Barbara sa vystrieľala. Katarína Tatranská získala 27 bodov. Prší. A 8 a 8 je... Koľko? Gogi, počkaj, prepáčte. Odborník na slovo zatý na matematiku. 16. Plus 9. Dobre, však ja vás len skúšam. Plus 7. Je 23. 23 bodov, Tokio! Čo spia Barbara? Sú Barbara, máš to vážená naopak. porota. Máš to naopak. Barbara, máš to naopak. 5 bodov, 6 bodov a 7 bodov je dohromady. Dodo, ty si taký dobrý matematikár. 18. Posilovne. Pro na kameru, prosím, na kameru! Uáááá! Nikde, do globusu. To je bejk. Tak, chop sa. Dobre. 8, 9, 8. Koľko to je, Gogi? 8, 9, 8. 8, 9, 8. To je? 25. 25! 25! 25 bodov. Poď hľadať